Ale ja vás tak, že čaute, je tu Minecraft iná 5. Je čas si updateovať Minecraft. Takže dáme si vytvoriť nový svet. Takže máme tu nové bloky. Máme tu kremenová dlážnica, sú tu kremene a tak. Potom tu máme takéto s kremeňou. Tento pekelný kameň sa mi moc páči. Wow, aký pekelný. Som zvedavý, či to bude na multiplayer dosť drahé. Takže potom tu máme, tu je nič. Takže dáme si máme takéto bloky. Aha, kvapadlo. Vytovač. Prepáčte, že hrám za babu. Som zabudol. Slabo som nehral. Potom tu máme nové vozíky. Tak. Takže máme tu netr. Tak. To máme kolanicu. Bloky. Fúha. Tu máme... Toto sme už všetko podávali. Čo som zabudol? Aha, ľudí toch. Šup. A opakovať signálom je. Ale ak sa s tým narába, to ešte budem musieť zistiť. Ale takže už som zabudol. Máme tu kvapadlo. Proste neviem, na čo je také kvapadlo. Alebo lagy. Moc veľké lagy. Lagy. Nevadí, kvapadlo, neviem na čo je. Potom... Oh my god, to laguje. A to bolo aj všetko už nového updateu, je Minecraft 1.5, takže si updateujte. What the f... Takže v Minecrafte na 5 sú nové veci. Tu máme ten slnečný senzor. A sa kúkneme na čo je kvapadlo. To asi nepoviem. A budeme musieť dať shape asi. A zistíme, čo to robí. S tak shapeom. Potom si dáme aj takto. What the fuck? Šup? Som zvedavý, čo to je. To sú lagy. Takto přiadzovať. Ojejo, mi to dalo šíp.
funguje. Oh my god, to mi laguje, asi bude, že už nie. What the fuck. Ty kráľovni, mi to tu zlaguješ celé. Oh my god. Jak sa tu dávajú, jak sa zapaluje TNT? Už mi potrebovali kresaba. Sem. Skúsime tu zapáliť TNT. What the fuck? Oh my god. Jak mi to odlaglo? Tomu co nechápem. Vôbec. Aha, už mi to cvaklo. Ak sa zapalíš, ty odlúhnule TNT, zapal sa. What the fuck. Nevadí, urobíme menšiu bombu TNT. Takže na dnes by to bolo všetko. Ja sa smiem.